Vážený pán prezident, vážený pán predseda Národnej rady Slovenskej republiky, vážená pani predsednička Ústavného súdu, vážené kolegyne, kolegovia, dámy a páni. Dnešný deň považujem za jeden z významných krokov k tomu, aby sa obnovila stabilita Slovenskej republiky. Chcem z tohto miesta poďakovať vám, pán prezident, ako aj všetkým ústavným činiteľom, že prijali kroky, ktoré viedli k vymenovaniu novej vlády Slovenskej republiky, a tento krok prispeje významným spôsobom k upokojeniu situácie v našej krajine. Vždy som rázne odmietal a budem odmietať, aby sa na Slovensku diali také závažné zločiny, ako sa udiali pred niekoľkými týždňami. Osobne ja, ako aj moji kolegovia, považujeme tento čin za útok na jeden z pilierov demokracie Slovenska, na útok na slobodu slova, a chcem vás všetkých a všetkých občanov Slovenskej republiky uistiť, že ja osobne, celá vláda Slovenskej republiky, príslušní ministri a príslušné inštitúcie urobia všetko preto, aby bol tento ohavný čin vyšetrený a jeho páchatelia spravodlivo potrestaní. Za posledných niekoľko týždňov sa v mediálnom priestore začal vytvárať obraz o našej krajine ako o čiernej diere v strede Európy. Musím to rázne odmietnúť. Nie je to tak. Slovenská republika už len vzhľadom na svoje ekonomické vzťahy a povahu a kondíciu, na úroveň demokracie v našej krajine, naďalej patrí medzi najvyspelejšie krajiny v stredoeurópskom regióne. A na to môžeme byť právom hrdí a je našou povinnosťou nadviazať na úspechy, ktoré Slovenská republika v posledných rokoch dosiahla. Za posledných 25 rokov existencie Slovenskej republiky sme boli svedkami rôznych politických kríz, ale vždy sme ich vedeli vyriešiť demokraticky, podľa ústavy a podľa zákonov, ktoré Slovenskej republike platia. Aj dnes pánom prezidentom vymenovaná vláda Slovenskej republiky sa opiera v Národnej rade Slovenskej republiky o legitímne zvolenú väčšinu poslancov, ktorí jej svojimi podpismi vyjadrili svoj súhlas. A preto akékoľvek spochybňovanie jej legitimity by bolo prejavom nerešpektovania ústavy a zákonov tejto krajiny. Opozícia má právo kritizovať vládu, má právo kontrolovať jej prácu a vyjadrovať sa k nej. Na tomto mieste ale chcem vyjadriť presvedčenie, že tak ako vládna väčšina urobila všetky kroky preto, aby sa situácia v Slovenskej republike opäť stabilizovala a upokojila, pevne verím, že aj opozícia svojimi krokmi prispeje k upokojeniu politickej situácie. Pretože dnes nemôžeme akceptovať, ak to niekto predáva za politický zápas na Slovensku. Dnes bojujeme aj o postavenie Slovenskej republiky v medzinárodnom meradle, v medzinárodnom postavení. Vážený pán prezident, pán predseda Národnej rady, vážená pani predsednička Ústavného súdu, dámy a páni, chcem z tohto miesta ako predseda vlády jasne deklarovať, že moja vláda je pripravená od prvého dňa naplno pracovať. Už v najbližších hodinách bude rokovať o programovom vyhlásení vlády, ktoré bude vychádzať z programového vyhlásenia vlády prijatého pred 2 rokmi po parlamentných voľbách, ktoré je postavené na pilieroch rozvoja ekonomiky, sociálnej oblasti, zodpovedného rozpočtovania. To sú všetko veci, na ktorých vláda bude ďalej stavať a u ktorej nie sú ani najmenšie pochybnosti o jej jasnej proeurópskej orientácii. Chcem slúbiť všetkým občanom Slovenskej republiky, že ja osobne, ako aj pani ministerky a páni ministri novej vlády, urobia všetko preto, aby Slovenská republika napredovala, aby Slovenská republika bola úspešnou krajinou, aby Slovensko bolo dobrým miestom na život, aby to bola krajina, na ktorú budeme právom hrdí. A ja osobne a moje kolegyne a kolegovia urobíme všetko preto, aby sa tak stalo. Ďakujem veľmi pekne.